Ako by ste zhodnotila poslednú hru Tábora? Musím povedať, že guľky štipu. Bola to naozaj nádherná hra, malo to svoje výšiny aj nížiny. Bolo to úspešné zakončenie nášho Tábora, tento ročník, a fakt sme si to užili aj deti, aj naši generálovia. Tak to bolo vynikajúce, naučili sa, ako urobiť taktiku, ako sa správne pohybovať v teréne, čiže zhodnotila by som to veľmi pozitívne. Bolo tam cítiť veľa taktiky. Ale chlapci sa nakoniec ukázali, že tú vlajku vedia poriadne od vás zobrať a zobrali úsmerom k nám. Bol tu úžasné. Dlho to vyzeralo na patovú situáciu, keďže už to bolo náročný posledný deň, tak deti pravdepodobne boli unavené. Ale nakoniec sme videli niekoľko naozaj pekných taktických postupov. Nakoniec som zistil, že predsa len sme niečo dosiahli, hlavne v útočnej fázi. Ako zdravotník bolo to veľmi zaujímavé. Som vďačná, že všetci prežili moju starostlivosť a aj samotný Airsoft, aj tento Ten tábor. posledný, ako bolo spomenuté, už predtým pravdepodobne kolegami, viedol k úspešnému koncu od vlkov. No ale nakoniec sa podarilo vlkom dobiť a ukradnúť vlajku, ktorú im vlastne draci ešte zobrali, ale nakoniec draci boli vystrieľaní a vlci ukradli vlajku na svoju základňu. Ďakujeme. Pre televíziu Airsoft Combat Academy, Jakub Stanko.